Ahojte, kamoši. Je to veľmi zvláštny pocit po takom dlhom čase sedieť pred kamerou a natáčať vlog. No, lenže toto dneska nebude vlog, bude to posledné video na tomto YouTube kanále. Rem Family vlogy nebudú ďalej pokračovať, čo asi ste si mohli domyslieť, keďže neboli dlho videa. No ale dlžím vám jedno vysvetlenie. Môj život je úplne iný teraz. A okrem toho, že sme sa niekoľkokrát presťahovali, ja mám krátke vlasy a čierno-modré. Potom do života nám prišiel pes a ja mám inú prácu, dokonca niekoľko prác. A na YouTube už neostával čas a už som to proste ani necítila. Nebolo to súčasť môjho života. A rozhodla som sa robiť konečne niečo, čo ma baví, a to vždy bolo fitness. A tak som pre vás začala tvoriť e-book, ktorý už bol skoro hotový, ale do toho prišlo Hero, čo je platforma pre tvorcov. No a vy za mesačný poplatok môžete vlastne podporiť toho svojho obľúbeného tvorcu. A preto sa mi to zdalo byť ako lepší nápad, lebo ja nielen sa venujem fitness, ale ja sa vzdelávam, chodím na kurzy, čítam veľa kníh, článkov, podcastov, počúvam a všetky tieto informácie som vám chcela niekde predať. Chcela som, aby to bolo také miesto chránené, kde bude mať prístup každá žena, ktorá sa bude chcieť v živote posunúť niekam, nielen v cvičení, chudnutí, ale aj v lepšom myslení, v dosahovaní nejakých určitých cieľov, manifestácií a rôzne. Preto toto Hero. Hero? Kde vlastne za 5 eur mesačne, čo sú 3 kávy v kaviarni, alebo je to dokonca ešte menej, ako nejaký Netflix, ktorý vám nedá takú pridanú hodnotu. Osobne si myslím, že Netflix je ale na strata času a my toho času moc na tomto svete nemáme. Bohužiaľ, nie sme nesmrteľní, ako niektorí ľudia si myslia. Máme tu obmedzený čas a dokonca myslím si, že máme tu veľmi málo času na to, čo život ponúka. A rozhodla som sa konečne teda robiť to, čo ma baví. Na tomto mojom Hero nájdete už 75-dňovú výzvu, kde budeme spolu cvičiť, kde sa budeme hecovať, kde budeme spolu vlastne hecovať a motivovať, je asi to isté. Ale budeme tam aj variť a aj behať. Ja viem, asi nikto z vás nerad beha. A prezradím vám, že ani ja som nikdy nerada behala. V škole som neodbehla ani jednu 12 minútovku a vždy som mala nejakú výhovorku, prečo necvičiť. A teraz je fitness môj život. Milujem cvičenie a milujem proste makať na sebe. A hlavne sa aj vzdelávať, preto vám toto všetko chcem predať. No a tých 75 dní budeme spolu makať a jedna z vás, ktorá bude pilná včelička a pôjde bomby, dostane aj na konci týchto 75 dní odo mňa finančnú odmenu v hodnote 100 eur. Takže už moc sa teším, aké to bude úžasné. A ako spolu pôjdeme bomby a vyformujeme si telo snov, lebo každá mamina asi vie, o čom hovorím. A v dnešnom svete je ťažké si nájsť čas na cvičenie, dobrú stravu a tieto veci. Ale ja vám to ukážem, že sa to naozaj dá. Ja som živým príkladom a nestojí to až tak veľa času, ako si niektoré myslíte. Takže teším sa už na to, keď budem vám môcť odovzdať všetky tieto moje informácie a hlavne, keď si uvedomíte, že sa to dá. Len musíte chcieť. Takže budem rada, keď sa pripojíte ku mne na Hero. Budem tam zdieľať aj rôzne podcasty,
rôzne vzdelávacie kurzy, na ktorých sa ja osobne vzdelávam, rôzne knihy a všetko ohľadom aj manifestácie a takýchto rôznych spirituálnych čarodejnických vecí, alebo tak nejak to nazvime. Toto všetko tam bude. Chcem vám ukázať na Hero Hero, čo je vlastne, aby ste mali nejaký taký prehľad. Takže tu je vlastne popisok, čo vás bude tu čakať, kto som. A tu je to tiež, že kto som, čo vás tu bude čakať. A momentálne to není aktuálna fotka, ale to nevadí. Lebo toto som už vytvárala proste trošku dávnejšie. A potom je tu tá 75-dňová výzva. No a tu vlastne si môžete aj stiahnuť tabuľku, kde vlastne budeme si všetko zaznačovať, ale v podstate pre nás je dôležité len splňať tieto tréningy. A nebojte sa, tréningy nebudú len proste silové, budú to často aj prechádzky a nebude až to také náročné. To je všetko popisok tej 75-dňovej výzve. Tak, a je tu ešte ďalšia vec, aby ste mali taký prehľad. Je tu tabuľka, kde si vlastne vy zapíšete svoje miery na začiatku, aby ste sa vedeli potom neskoršie porovnať. Potom je tu rozvrh cvičenia, niečo málo o tom popísané, aby ste mali trošku prehľad. A to je vlastne pripravené už na ten 1. aprílový týždeň. Tu je vzorový jedálniček. Aj hlavne tu máte napísané makra, čo je super na začiatok, aby ste mali prehľad. No a tu je vlastne ten tréning, že ako vyzerá. To bolo tiež fotené veľmi dávno, ešte keď som začínala robiť ten e-book. Takže tak, no a ešte tu máme aj knihu, ktorú som prečítala nedávno, Prečo spíme. Je to veľmi taká zaujímavá kniha, teda nečítala som ju, mala som ju ako audioknihu, čo je úplne mega super, nechápem, kde som bola tu teraz a prečo som to nevyužívala. Dokonca mám aj zľavu na tie audioknihy, takže ak by ste chceli, tak mi kľudne napíšte do komentára. No je to taká kniha, že v podstate neviem, čo si mám až tak o nej myslieť, ale celkom zaujímavé veci som sa tam dozvedela, ale asi mi nedala to, čo som od nej očakávala. No a to je zatiaľ momentálne všetko. Ešte mám nejaké pár videí. Ešte mám nejakých pár videí natočených, ktoré tam chcem pridať a bude sa to týždeň čo týždeň rozrastať a bude to mega. A mám tu vlastne aj ten prvý tréning, som vám zabudla ukázať, no. Áno, to je vlastne prvý tréning, kde teda budeme spolu cvičiť zadok. No, takže takto nejako budú vyzerať videá, aby ste mali predstavu. Takže toto je moje Hero Hero. A ešte chcem poďakovať veľmi YouTube. Ďakujem za tie krásne roky, čo sme spolu prežili, za tie krásne podporné správy, ktoré ste mi posielali a za tú energiu. Ďakujem. Moc si naozaj toho vážim a tam, kde niečo končí, tam nové niečo začína. Ďakujem a majte sa krásne. Čus!